Ahojte, sledujete od tejto chvíle a teda aj počúvate podľa toho, ako ste sa rozhodli. Adela trochu inak. Ja som tá Adela a sme opäť v tomto štúdiu. Nie je to úplný špeciál, je to takzvané, že štúdio, ale pre mňa je to trochu špeciál, lebo je tu so mnou Matej Saifa Cifra. Čau. Čau, kedy si mi povedala celým menom? To podľa mňa... Robím to, odkedy je tento projekt, tak ľudí predstavujem celým menom, ale ty si už bol v trochu inak a to si bol, myslím, že cez koronu, takže tam neboli diváci. Nechcem ťa pustiť pred divákov, lebo je to riskantné, vieš, lebo ty si kontroverzný. Veľmi, ja si pamätám to trochu inak trošku, lebo mal som taký pekný sveter zelený a je to asi možno 3. alebo 4. deň, čo som mal... COVID. Nie. Čo som mal ten neviditeľný strojček. A ja som ho mal celý čas vlastne v ústach a ja som ešte nevedel s tým dokonale rozprávať. To znamená, že som podľa mňa vyzeral veľmi a znel veľmi čudne. Áno, je na mieste teraz povedať, že nemáme fazety, my máme len vyrovnané tie naše krivé zuby a toto možno aj zmenilo našu pozíciu v showbiznise. Odštartujeme to od toho, že robíme teda to Milujem Slovensko spolu a je to ten aktualizačný moment, je to super. Je to bomba. Si tam skvelý. Ty si. Tak som. My sme. Vždy mám inak, chápeš to, že vždy mám taký zvláštny pocit takého, že či není ten Dano smutný, keď toto hovorím. Rozumieš tomu? No, rozumiem tomu, ale ja si myslím, že Dano je natoľko sebavedomý chlap, že má toľko pracovných vecí. Je. Akože dobre, vnútorne je rozhorvaný. Rozpadnutý. Ako my všetci. A asi poplače niekedy, ale že má toľko vecí a asi myslím, že tiež ja sa na to Milujem Slovensko pozerám aj tak, že je to úžasná príležitosť pre mňa teraz, lebo ja som vlastne veľmi dlho v televízii nezažil projekt, ktorý by bol taký akože taký pohodový, vieš, že vlastne... Alebo úspešný, povedzme Alebo si. úspešný, no. Ďakujem. Že by bol naozaj zásadne úspešný, ale zase nevieme, ako v čase nahrávania... Že aké úspešné bude Milujem Slovensko, ale nie, vieš, čo je pre mňa úspešné už teraz? Že už nech by to koľkokoľvek ľudí pozeralo, že ja vidím, že to je dobré, že už mám za sebou toľko tých sezón, že to viem porovnať a to nejakým spôsobom nekleslo, trošku sa to posunulo inde vďaka tvojmu vplyvu, ale je to super funkčné, bavíme sa tam. Áno. Súhlasím úplne. To znamená, že vraciam sa k tomu Danovi, že má toľko svojich iných pracovných záležitostí, že preňho sa etapa Milujem Slovensko skončila, že to malo nejakú bodku. A pre nás sa to tiež raz skončí a budem rád, keď to budeme robiť 10 rokov a potom možno príde sa z niečo iné. Však to si povieme, že kde nás vidíš o 10 rokov, nie že seba, nás, kde vidíš o 10 rokov, to by ma zaujímalo na konci. Takže Dano toto možno sleduje trošičku cez slzy, ale je to mal možnosť sa pridať a ja sa ti priznám a teraz rozmýšľam nad tým, či som ja dobrá kamarátka, že keď prišiel tento návrh, lebo ja som najprv nechcela vôbec v tom pokračovať, to som už x-krát hovorila a keď prišiel návrh, že so Saifom, tak ja som ako keby normálne trochu tiež uverila tej tvojej kontroverznosti. Ja hovorím, čo ja viem, či to bez tým Saifom... Ty špina. Áno, lebo hej, povedz, falešná, ako myslíte, že... Nie, tak hovorím ti to, lebo vo Fan Rádiu je to náš priestor, ktorý všetci, čo doňho vstúpia, ako poslucháči, vedia, čo môžu čakať. Ten televízny priestor je zrazu taký, že od Liptova cez dvory, všetko možné. A chvíľu som pochybovala. No, len si myslím, že ty si sa aj zmenil, nie? Ja to vieš to nejak seba analyticky povedať, ako si sa zmenil? Neviem, že či to budem úplne vedieť vyjadriť, ale mám sám zo seba pocit, že tie ako keby kvázi moje nejaké... Vieš, že tie hrany sa tak obrusujú časom, že mám pocit, že som trošku spomalil, trošku som zrozvážnil, trošku nepotrebujem si vydúpať ten svoj priestor tým, že on je trošku iný, je taký drsný, je taký tvrdý, je možno trošku kontroverzný. Bože, čo ten Saifa povie, preboha, hej, že... A prepáč, a to si robil predtým nejak, akože na silu? Nie na silu, ale bola to, ako hovoríme, že bol to môj štyk. Hej? V nemecky hovoriaci. Že bol to nejaký špíl. Hej? Bola to nejaká hra. Robil som to úplne prirodzene. Také ako majú repery? Vieš, no niečo také, áno. Že doma si tak poprtkávajú do trenírok a papajú pribináčika a potom prídu von a sú, že... A majú nejaké ramena.
Ja som to robil úplne prirodzene. Od detstva som to mal prirodzene, je to nejaký možno môj obranný mechanizmus voči svetu a že nebol som nikdy ani najkrajší, ani najsilnejší, ani najrýchlejší, ani najväčší frajer. Bol som niekde, ale v niečom som bol špecifický a to možno bolo to, že zrazu povedal to, čo sa nepatrí a bolo to, ale to mám od otca a tá genéza, ako naozaj keby som tu mohol ležať a prišiel by tu Freud, tak by to zistil, že to je proste niekde tam hlboko. Tak počkaj, som tu ja a sedíš, že ja by som do toho trošku išla. No, je to po mojom otcovi. Proste môj otec je typ človeka, ktorý veľa nepovie, ale keď povie, tak mám pocit, že veľakrát pomenuje nejaké veci, ktoré tam niekde vo vzduši sú a je to veľmi funny, keď to povie nahlas. Že všetci majú možnosť, že zrazu tá atmosféra tak nejak sa zmení. Veľmi zásadne. Tvoj otec je introvert, vedec. Áno. Áno. A z toho, tak on sa potrebuje brániť proti svetu. Áno. Ty si povedal raz, že on keď ide do spoločnosti si musí dať 3 ibalgíny, aby to vôbec zvládol. Jasné. A ty teda už si nedávaš ibalginy, tak už ste na takom detoxe rodinnom generačne, ale dávaš si nejakú inú sebaobranu. Že toto je ono, ale že čo, ja tomu rozumiem, myslím si, že to trošku podobne mám, možno, že tým, že som asi teda žena, to je vždy v tvojej prítomnosti také spochybňované, tak som to nemusela možno tak úplne hrotiť. Aké to hrotenie je taký čudný názov, ale čo si sa ty bránil alebo bránil proti čomu? Že čo ťa niekto zraňoval, že si povedal, že než mi niekto povie, že som, ja neviem, že čudne vyzerám, alebo že som, ja neviem nejaký. Takže tak to rozbijem predtým celé. Áno, asi, že chcem o sebe dať vedieť, že toto som ja a nemusím mať najväčší sval a nemusím byť najkrajší, ale ľudia v jeho prítomnosti sa budú cítiť dobre. Áno? Áno, ale budú nejakým spôsobom zabavení. Vieš, zabavení, vieš, že ten moment, kedy sa nejaká dusná atmosféra rozbije niečím neadekvátnym alebo nevhodným, je podľa mňa strašne osviežujúci moment. Mňa to extrémne baví, ale niekedy je to na úkor niekoho, kto sa v tej spoločnosti nemusí cítiť dobre. Áno, ale preto to vieš veľakrát hrať na seba. Preto aj si všimni, že podľa mňa my veľmi veľa tých fórov hráme aj tak, že keď sa z niekoho spraví sranda, tak hneď na to, alebo tesne predtým, sa robí sranda sám zo seba. Dobre, ale ten jeden, z ktorého sme si najprv urobili srandu, možno nebol oboznámený s týmto dílom a s touto dohodou, že vieš čo, urobím si z teba srandu a potom robíme zo seba. Áno. A on si povie, vieš čo, mám to v páži, ja nechcem, aby si zo mňa robil srandu. Je to možné, ale keď sa rúbe les, tak lietajú triesky. Vieš, že mne to prípada... To by malo byť na konci každej zmluvy. Takže... že sú to len slova. Vieš, že... Áno, Ricky Gervais hovorí z teba. Vieš, že mne to prípada také... No okej, no tak si sa na chvíľku urazil. Ale že... Ty to vieš podľa mňa oveľa lepšie zvládať ako ja. Ty si vždy bola oveľa väčší taký ten diplomat, taký ten obrusovač tých rán, si žena, predsa len atraktívna žena svojho času. Nie, ako ty vždy hovoríš, Adela je žena mnohých tvári. Bohužiaľ, len s touto chodí na verejnosť. To môj muž veľmi rád hovorí. Tak z rána. No ale prepáč, som ťa prerušila. A tým pádom, OK, no tak niekto sa na chvíľku bude cítiť možno menej komfortne, ale potom na ňo navalíme tú našu láskavosť a ten láskavý humor. Ale hej. A vtedy to podľa mňa ten človek pochopí, že ja si nerobím srandu preto, lebo... Ťa chcem ponížiť. Presne. Ja vlastne tým že ťa trošku do teba tak ťa zdvihnem. Alebo vytvorím situáciu, ktorá je zábavná, že slúžime ako keby celku, že chceme zabaviť spoločnosť. Akože rozumiem tomu. Ja som ťa vždy tak aj niekedy, toto milujem, keď mi niekto hovorí, že ja ťa všade zastávam. A ja vždy poviem, načo, však ja som obľúbená, čo? Pred chvíľkou si povedala, že si tak ako rozmýšľala, že so Stefom milujem Slovensko, no tak on je kontroverzný. Ale no, tak priznávam sa, že lebo tiež som vnímala tie tvoje televízne fungovania a dostaneme sa k tomu ešte, že prečo to možno nefungovalo. Ale čo som to chcela? Že tomu ja rozumiem, tomuto prístupu k humoru, ale že nie všetci to možno, že úplne tak vždy vedia akceptovať, ale preto si podľa mňa takým liečivom pre tú spoločnosť. Vieš, nemám úplne rada slovo homeopatikum, ale že rozbije ťa to, ale nejak ťa to potom vylieči. Mne to prípadá, že ja iný neviem byť, že a tá televízia, ja chápem, že tá televízia je médium, ktoré je naozaj ako keby že širokospektrálne a zasahuje strašne veľa ľudí, presne VŠZŠ a od východu po západ a opačne. Že tam, a ja som na to asi musel dozrieť.
Nehovorím, že teraz to už viem, ale podľa mňa si sa veľmi... ale mám pocit, že to už, že nepotrebujem hrať. Vieš, mňa napríklad najviac, to, že kontroverzia, to mi ako keby nevadí, ale je to blbosť, lebo ja som nulová kontroverzia, vieš, ja mám usporiadaný rodinný život, vieš. Že, toto je podľa teba zdroj možnej kontroverzie, že ako žiješ? Neviem. Skôr o tom, že čo hovoríš. Vieš, čo mne viac prekáža? Keď si niekto myslí o mne, že som arogantný. To mi prípada, lebo to je osobnejšie. To je kontroverzný, tak to je kúpil si drahé auto. Vieš, dobre, to sa ťa dotýka. To sa ma dotýka. Lebo ty si vnútorne jedna dobrá dušička, ktorej to zrazu príde ľúto. Lebo mne prípada, že arogantný. Pre mňa je arogancia primitivizmus. Vieš, keď je niekto arogantný, tak to je také primitívne. To je také pozor, hlúpe. ty si ale zároveň si primitívny. Ale nie si arogantný. Áno, vidíš. Čiže táto rovnátko spätne nefunguje, lebo ty si fantasticky primitívny. To je ďalšia téma, že si myslím, že inteligentný človek, ja ťa vnímam ako inteligentného človeka, akože podľa mňa ty lížeš určite IQ 95 niekde. No, akože ale z tej hornej hranice, nie? Takým dlhým jazykom. A že primitívny humor môžu byť inteligentní ľudia, hej? Primitívny humor je iná vec, áno. Takže keď si primitív, čo ty si primitív hovado. Áno, viem byť taký, áno. Ale nie som arogantný. Ja si to tiež myslím, že nie si, ale ľudia vnímajú, a to je to, potom je to o tom adresátovi, že často sa berie veľa ohľadu v našej spoločnosti, myslím, že na adresáta. Ale adresát, to, že je urazený, alebo že sa o niečo dotklo, je aj o tom, že veď ale rob niečo so sebou, keď sa ťa všetko dotýka. Že nemôžeme teraz všetci chodiť po špičkách. Je to asi aj signál o tebe, že niečo máš nevysporiadané, keď sa ťa každá poznámka dotkne. Pod čiarou ale pridávam, že si pamätám naše obdobia, keď sme hovorili veci, za ktoré ja sa napríklad dnes hanbím. OK, áno, viem si to predstaviť, jasné, že iná doba. My sme boli tak zbytočne, a dávam do toho aj mňa už, že sme boli zbytočne, neboli sme ešte také hviezdy. Áno. A chceli sme vlastne ako keby tým hviezdam dať najavo, že my nestojíme o ich kategóriu, tak sme ich zhadzovali. Áno, ale počujem ma, to zase si myslím, že niekde medzi 20. a 30. rokom života v našom biznise... Je to vývojová fáza? Že to je vývojová fáza. Že to je úplne jasné. To je ako puberťak, ktorý zrazu nechápe, jak mohli rodičia počúvať Beatles, keď ja mám Nirvánu. Áno, že potom, taký vzdor. Akože je to vlastne vývojová puberta mediálna. A potom zrazu zistím, že veď preboha tá Nirvana vlastne... Že oni vychádzali z Beatles. Áno, čiže preto si sa aj vyhraňoval často voči televízii, že si robil z toho srandu, lebo ako niekde si tam chcel byť, ale si hovoril, že budem sa tváriť, že vlastne... že ma to vôbec nezaujíma. Že ja to vlastne vôbec ani nepotrebujem, ale v nejakej fáze mojej kariéry to rozhodnutie, že vlastne áno, že ja nebudem lipnúť na tom, že niekto mi bude volať, aby som prišiel robiť nejaký televízny program, asi sa to nestane. Tak proste pre mňa to vývojovo išlo cez ten internet a som strašne rád, že to ten vývoj išiel tým smerom. Ale zaujímavé je, že ty si napriek tomu, že nie si v tých mainstreamových médiách, alebo nebol tak výrazne, tak ty si silná značka, že každý vie, kto je Saifa. A chodíš robiť eventy, že ty podľa mňa už ani nevieš, aký event ideš robiť večer, koľko ich máš. Ja hlavne do akého podcastu, vieš, že teraz ani neviem. Nevieš, kde si, že... Ale viem, že zaplatili. Ale som ti povedomá. Si mi povedomá, veľmi, veľmi, veľmi. No, čiže tá tvoja značka ostala. Keď som odišla z rádia, ty si sa vtedy veľmi bál, že čo s tebou bude? Že udobila som ja tebe veľmi dôležitý diskomfort, asi nie? Veľmi dôležitý, áno, dobre si to pomenovala. Že nespravila si mi, že si mi hodila poleno pod nohy, to vôbec nie. Ale spravila si mi na istú dobu nejaký pracovný diskomfort, ale zase aby som bol úplne úprimný, že ja som sa nebál, že by ma z rádia vyhodili, že pre Boha živého, hej, že prídem o robotu a teraz neviem, čo budem robiť. Ale bol to diskomfort toho, že vysielate vo dvojici a zrazu ste tam sám. Takže a zrazu musíte sa naučiť mixovať a tak ďalej, že mnoho technikálií tam bolo, ale nejakým spôsobom som sa s tým popasoval. Ja som sa možno trošku, vieš, kedy bál viac, že si mi spravila väčší diskomfort. Keď sme spolu vysielávali ešte dávno a ty si chodila robiť Superstar a zrazu si proste mesiac v éteri nebola. Lebo si proste išla preč. A ja som bol vtedy absolútny začiatočník, takže pre mňa zrazu niesť tú celú reláciu bolo
výrazne stresujúce. Takže to bol oveľa väčší diskomfort, ako to, keď si v 2013 si proste povedala, že na teraz rádio pre teba nie a ja som začal vysielať sám. Ale vedia ťa normálne, že formujem, že ja ti prinášam v nejakých dekádach. Áno, a teraz v tejto dekáde som ti priniesla takzvanú odmenu v Milujem Slovensko. Áno, vidíš, po rokoch ďakujem. Super. Inak to bolo vtedy, ako som odišla z rádia, to bolo veľmi zaujímavé zistenie, to je aj pre akože mnohé ženy taká výzva, že ja som vtedy otehotnela a ja som bola presvedčená, nikto nepovedal, že sa tak akože bežne potráca. Takže ja som bola presvedčená, že ak som tehotná, to bude také najlepšie. Prišli tam vtedy rôzni konzultanti do rádia, menili trošku tú tvár toho, úplne som s tým nebola stotožnená, že jasné, ja idem na matersku, ale vlastne to bolo len také 8-týždňové tehotenstvo na to, aby som si zmenila život a potom aj tak musela nejako inak fungovať. Ale poďme k tebe, hovoril si o svojom otcovi, že on ťa formoval. Aké nevhodné veci tvoj otec bol schopný povedať? Vieš čo, no veľa vecí, ale ja si pamätám jednu, mám takú akože zafixovanú, mal takú staršiu kolegyňu na Ústave polymérov. Ústav polymérov. Hej, ale to stále existuje v Slovenskej akadémii vied. No a boli sme na takej tej ako polymérnej lyžovačke, to znamená, že vedci boli na lyžovačke. Čiže ste v molekulách lyžovať, do štvoríc. Jasne, kto mal umelohmotné lyžiarky, to bol kráľ, lebo to bol polymér. Ja neviem, rok 87. To boli drevené, strúhané na mieru. Strúhané na mieru. A teraz samozrejme, že cez obed bola pauza, takže v lekári pauzovali a my sme sa vyviezli teda hore a tam sme dostali tie lepeňáky, všetci traja bratia sme tak akože sedeli a jedli ten lepeňák, jediné jedlo za deň, ale inak sme museli lyžovať, vieš, lebo veď kúpili lístky rodičia a zrazu zo spodu s lyžami sa asi najstaršia kolegyňa otcova na Ústave polymérov sa akože trepe hore a tak akože fučí a môj otec s tým lepeňákom v ruke, fúziky mal, že taký švárny šuhaj a hovorí, že tak čo kolegynka, predsmrtné krče? Vieš, akože blbosť, že vlastne nefunguje možno tá príhoda, keď ju rozprávam, ale ten zážitok... Ťa vlastne formoval, že toto bol človek, ktorý ťa vychovával. Áno, že toto, lebo to bolo hrozne smiešne, že mi to pripadalo tak, že ona keby tam... vieš, že aká scéna z filmu, keby tam fakt akože čapla a dodýchala, vieš? Že čudné, ale takýchto momentov bolo proste v živote viac. A sú aj tvoji bratia dvaja takí? Lebo ja ich trošku poznám a neprídu mi takí. Možno nie úplne až tak. Či ty si z toho vzal asi najviac. Áno, že pre mňa toto bolo, že ten comedy efekt, že toto je smiešné. Pamätám si ešte situáciu, keď si hovoril, že tvoj otec stretol nejakých Nemcov. Áno. Čo im povedal? Boli v Drážďanoch, či niekde na nejakej konferencii a boli tam, že Hlúčik, že Američan, Nemec a môj otec. Jak vtip, keď sa začína. No? Presne. A teraz teda Američan, že wow, že Európa, jasne, veď akože Nemci a Čechoslováci, veď vy si musíte rozumieť, že čo vie, vy neviete niečo po nemecky a môj otec, že áno, Hände hoch a nicht schießen. Hej, ako z vojny. A bitte Brot. Prosím chlebík. Vieš, a tí Nemci boli zahambení, lebo to je ako jediné, čo Čechoslovák vedel po nemecky. Áno, že ich to trápi. Že ešte majú stále to Schuldgefühl, hej? Akože ten pocit viny. Viny. No a toto je to, že keď tvoj otec takéto dával, tak nedá sa z toho vymaniť. Vlastne ďakujeme my ako spoločnosť, ktorá obľúbuje tvoj humor, a ďakuje za toto dedičstvo. Inak ty si... UNESCO. Nehmotné. Ty si hmotné alebo nehmotné dedičstvo? Aj. Perfektné. To UNESCO nemá také. Vizuál je hmotné a humor je nehmotné. Ty si nová kategória. UNESCO, ty a námestie v... Čo som to chcela povedať? V Žiline. Nie, Bardejov. okej. Stop, Bardejov. Barán. Buzola. Keby sme boli v Milujem Slovensku. Meno, mesto, zviera. OK. A ja som videla jednu tvoju triednu fotku a tam si bol taký oveľa menší ako všetci ostatní. Počujem, ale ja som nestál na tej lavičke. Jediný? To bola tá chyba. Áno. Takže ty nebol si ten úplný že čo ťa šikanovali všetci? Nie, všetci. Pozri, prvý rad stojí, druhý rad stojí na lavičke. Dobre. A ja som nestál na lavičke. Takže mal si kamarátov. Normálne. Ja myslím si, že áno. Hej, že nie si, akože... Nie. Nie, akože ja som nebol nejaký teraz, že v zadnej lavici. Ja som práve bol, podľa môjho názoru, aj na základnej a na strednej škole taký... Nehovorím, že triedny šašo je také čudné, ale bol som v nejakom momente nejaký stredobod nejaký, ako keby... Mal si to asi rád. Že mal som rád takú pozornosť. A keď bola, ale tá pozornosť nebola, že ja mám nový Walkman, poďte sa akože všetci pozrieť. To nebola to bolo, že to musel byť nejaký humor, nejaká humoreska.
Áno. To bola tá pozornosť. Áno. A máš to v sebe prijaté, že ty máš rád pozornosť, že netváriš sa na niečo, čo nie si, ale že čo... Áno, mám rád pozornosť, ale ako náhle je v miestnosti, v prítomnosti nejaký zábavnejší, silnejší alfasamec, ja sa sťahujem do úzadia. To je také nebojuješ. Zaujímavé. Nesúperím vtedy, lebo mám taký pocit, že nech sa páči tvoj čas zažiariť. Aha. A ja sa budem pozerať. Zároveň viem, že sa zaujímaš o ľudí, že nie si seba stredný v tom, že iba o sebe rozprávať a keď tak to tak priznáš, že teraz potrebujem vás zavaliť všetkým a ako si bol formovaný vo vzťahu so ženami, že toto musel byť asi tá tvoja zbraň na to, aby si ich získal. Podľa mňa to je, že chlap by, teraz keď sa bavíme o tých akože hetero vzťahoch, lebo iné som akože nezažil, nie, naozaj nie, ale že chlap, že čo je tá dlhodobá vec, a odpovedaj mi aj ty na tú otázku, že čo je tá dlhodobá vec, čo ťa na mužovi aj tvojom, že vlastne priťahuje najviac. A ja si osobne myslím, že dobre, možno tam budú nejaké drobnosti, ale jedna z tých prvých troch podľa mňa bude, že sa s ním vieš baviť. Že humor je, nehovorím, že rovnako dôležité ako prachy. No, tie prachy, to je zaujímavá téma, lebo to je pre mňa napríklad úplne nedôležité, pretože keď ten muž robí niečo, čo je pre mňa inšpiratívne, obdivuhodné, zaujímavé, tak môže byť aj učiteľ na základnej škole, lebo je to extra dôležité povolanie. Má za to bohužiaľ 5 korún, lebo takto v našej krajine je, ale hovorím si, že to je chlap, ktorý robí niečo, čo je podstatné, dôležité a konkrétne mužov by malo byť viac v týchto pedagogických sférach, tak to je pre mňa to, že má hodnotu. Hej? Že má, a keby mal prachy, lebo je developer, alebo niečo. Tak tvoj developer. No nie, ale akože dobrý developer, hej. Dobrý? Nie nejaký odrbávač, vieš. Áno, taký, že férový developer, tak, ale tak. Za to, že ja neviem, že... podnikateľ. Že dealuje pervitín, nekvalitný. Nekvalitný, no jasne. To je tiež rozdiel, kvalitný a nekvalitný. Deťom, dospelým, hej, že to sú rozdiely. Tak tam sa tie peniaze na to inak pozerám. Ale ten humor je dôležitý. A pre mňa je kľúčové, že ten chlap nejakom, nie že sa o veci postará, ale že v tých situáciách, tak ako si ty povedal teraz v nejakom našom inom rozhovore, že muž by mal deeskalovať akékoľvek napätie. Že je ten, ktorý to zrazu povie, dobre, takto, upokojme sa, tak toto bude. Tak, to je skutočný chlap. A ten humor, môj muž pri mne ovtipnel. No určite. Ja si to tak všímam, že zo začiatku som tomu dávala šancu a OK, no čiže dobre, a ty si mal vždy pekné baby. No jasné. Akože takto, každý si myslí, že chodí s peknou babou. Áno, každý si myslí, ale ja som reálne chodil. Ale ty si myslel reálne s peknou. Áno. Lebo ja som bol dostatočne trpezlivý, že mne to prípada, že... Ale prepáč, bolo to pre teba dôležité, pretože si vedel, že ja nie som úplne ten fešák, tak teraz ukážem svetu, že ale aha, ako ja mám čajku. Samozrejme, musela byť možné. Aj áno, že všetky rozumná. Tie parametre, je to možné, áno, že podvedome mne bolo vždy sympatické, ako keby sa snažiť o to najlepšie, hej, že vlastne že bola nejaká, že čajočka v ročníku, alebo že top, hej. 10 z 10, no. 10 z 10, čo by všetci, aj tento Nemlehead, aj tento povedali, že áno, že to je čajočka. A že ty na to nemáš? A ty na to nemáš, to bol, ježiš, to keď niekto povedal, že ty na to nemáš, tak to som... A bol si vždy úspešný v týchto výpravách áno. Hej? Nie. Vo svojich snoch som vždy bol úspešný. Som bol extrémne úspešný. Ale nie, bol som, vieš čo, ako aj tak nerátam nejakú základnú školu, lebo to boli nejaké také akože len také chabé pokusy. V zásade ako keby, že stredná škola bola tiež taká, že som mal pocit, že keď som tam mal frajerky, tak naozaj bola medzi chlapcami v ročníku bola univerzálna dohoda a konsenzus, že áno, toto je čajočka. Takže tam som bol a potom, keď som prišiel na vysokú školu, tak som proste si myslel, že Lucia je tá najkrajšia v ročníku a preto som spravil všetky snahy preto, aby... Ale dobre, ale musela byť aj príčetná, že to si tiež jasné, overil. Hej? To ale je jasné. Počúvaj, toto som mala rovnako. No, rovnako, že ja, čo som vyzeral ako Kurt Cobain a stále tieto rezidua sú, ja som chudák, si normálne... Neurážaj Kurta. A však on vyzeral dobre, ale ako... No,
A ja som si normálne na strednej povedala, že toto je ten maturant, to je on, to je ten, čo všetci z neho odpadávajú. To bol ten hokejový brankár? Nie. Ale volala sa podobne, áno, ale volala sa ako ten hokejový brankár. Rybár. Áno. A ja, že ideme do toho. A chudák normálne to, podľa mňa nikto tomu nerozumel, že ja som sa ako prváčka taká čapata dopracovala do týchto vyššín. Je to nejaká, mal by tu Freud ležať, aby nám to porozprával, nie, že my by sme ležali. No dobre, a máš teda partnerku, ktorá je vzdelaná, šikovná, pekná. To isté aj pri Verči. To bolo, kamarát mi povedal, že zabudni na to, ona ide do Ameriky študovať, akože nemáš na to, ona je fakt inteligentná. A ja som vtedy vlastne nikoho ani nehľadal, ani nič, ale nejak ma to tak ako, jakže nemám. Akože mám svoju SROčku. Počkaj, tak už si to dosiahol, tak už stačí, vieš? Vieš, že ja mám svoju SROčku. Nebol si na obdobie živnostník? Som živnostník. Počkaj ma, to mala čerstvo založené. Obidvaja máme SROčky založené od toho istého roku, od roku 2007, jasné. Ja neviem. Dobre, prepáč, než prídeme k Verči, a teda to dúfam, že nebude vadiť, keď spomeniem, ale že ty si mal z tvojho času, keď hovoríme o tvojich mačoidných výkonoch, dve frajerky súčasne. No áno, ale to bolo ešte predtým, ako som samozrejme... Dávno. Áno. Ale to je aj akože logisticky náročné. A oni o tom asi nevedeli, že... Vieš čo, nevedeli, ale podaril sa mi taký husársky kúsok, že raz som ich obe zobral do arény, do divadla, ale vlastne každá si myslela, že sme vlastne len kamoši, vieš? A čiže na tú jednu si to hral? Jak si to uhral? Ja s Verčou nesúhlasím napríklad vo veciach, že si myslím, že ich strana by mala byť oveľa razantnejšia. Oveľa intenzívnejšia, oveľa viac ako keby ukričanejšia. Trošku... Fakt. Mám dve zdravé deti a keď viem, že niekto nemá tú možnosť, lebo proste to dieťa potrebuje 24-hodinovú opateru, tak to vtedy ja som z toho hotový. My keď sme sa balili niekde, tak môj otec proste si išiel sadnúť do naštartovaného auta. A čakal, že... A mali sme odísť o 9:00. Je 9:02. Aha. A ja, vieš čo, že ja trochu robím to isté ráno. Ty si myslíš, že my by sme dvaja mali šancu ako pár? Ako mimo práce? No, to je dobrá otázka. To je dobrá otázka. Koľko máme ešte času? Už málo. Vieš čo? Priatelia, dostali sme sa zhruba do polovice tohto rozhovoru a tú druhú polovicu nájdete v balíčku Všetko. Buď na YouTube, alebo cez Hero, kde nájdete aj plnú podcastovú verziu. Sme veľmi vďační za vašu podporu, pretože len vďaka vám môžeme pokračovať v trochu inak a prinášať vám minimálne raz za týždeň rozhovory, ktoré máte radi. Či už z tohto štúdia, alebo aj z divadla, v ktorom pokračujeme. Som Adela Vinceová a som veľmi rada, že príbeh trochu inak tvoríte spolu s nami.